Vítajte pri dnešnom videu. Dneska to bude video o vlogu do Prahy. Zabudol som natočiť intro, takže užite si video a let's go. Ono, je to tu veľké ako letisko. Prvá asi stanica, čo nesmrdí a reálne, že vonia. Možno to tým, že sú tu fancy ľudia, že si majú drahé voňavky. Idem nájsť moju sestru na mapke, takže let's go. Mala by byť tak 13 minút odo mňa. Príjemne teplo, v tom vlaku tak turovala tá klíma, že ma skoro nevadí. Ideme ďalej, cítim sa úplne independent. Merhaba, sme tu. Sme tu, trafili sme, našli sme. Už išli pre mňa policajti, lebo ja ťahám kufor po starobilých kachličkách, ktoré sú práve... Una foto. Podobne. Jasné. Of course. With my three friends. Okay. We are the motorcycle. We go with the motorcycle, the Alicante here. Alicante, Oh. Spain. From Spain? Sí, from Spain. Yeah. Yeah. Takže sme na raňajkách. Tu si Dida dala nejaký croissanty. A máme, že mango maču, normal maču a turecké raňajky. A je to, vyzerá to tu pes pekne, môžete sa pozrieť. A to veľmi veľa hodnotení. A fakt, je to pes dobré a úplne Instagram worthy. Teraz idem ochutnať ten croissantík. Teda veľmi dobré. Hej, tej omačky tam dali celkom dosť. Som na záchode, prosím pekne pozri, majú tu fačko, majú tu na arómu a majú tu ešte dopadok, aby nohy nesmrdeli a uteráči. Proste dovol si. Momentálne sme sa najedli, bolo to celkom fajn. Na záchode úplne všetko, čo si chcel. Na dievčenskom bol aj lak na vlasy. Teraz sme v parčíku a máme chuť na nejaký pistachio croissant. Hľadáme niečo také. Jej! Alžbetín dom normálne, ale nie, neviem čo to je, nechcem to disrespektovať, ale podobá sa mi to na Alžbetín dom. Pekné. Boli sme v tejto fancy reštike, či čo to bolo, whatever. Majú tu, že záchodíky na kód. Cítil som sa ako Kim Possible. A ten croissant bol výborný, ale nemá to na tú kocku, čo som mal v minulom vlogu. V vlogu neviem, ako to dám, uvidím. Ale fakt, že bolo to super a nemajú tu don't have paper towels over here. Ale nie, si mu ako paržanda, ale nie, si robím srandu. Tunak máme šikmú väžu, ktorú všetci tak ospevujú. Taká malinká, nie je zase taká veľká, ale hej, je to husté je to. Tam je obria mucha. Oh my god. Táto budova úplne, že topka, pekná. Pekné.
vidět toho uja? Dobre. Počkej, já si jdem k němu ľahnout, hej? No môžeš. Kebyže si... Sadli jsme si na limču, to je passion fruit malina, sedíme tu pri vodičke, chillujeme v tieníku a... Veľmi dobrá, a tá passion fruit. Jej. Čo to je? Vidra? Bobor? Tunak je všetko centrum, je to úplne všetko a prídeme tu ešte. Vydáme, tu ideme dnes. Takže momentálne sme v Penny, hezky česky a ideme si nakúpiť nejaké suroviny, lebo si ideme urobiť špagetky, lebo ráno sme boli sa najesť, mali sme croissanty a tak. A teraz chceme zase trošku ušetriť peniažky. Áno, zoberieme si tvarôžtek na ráno. Dida navarila tieto špagetky, Dida si dala aj vínko a má tu tiež takúto porciu, ja mám viac syru, takže ideme jesť. Takže ideme metrom s tou tubičkou, teda ideme do centra a pôjdem nájsť nejaký ten azijský obchod, lebo večer potom chceme niečo ochutnať, nejaké wasabi tortily alebo niečo také. V tomto metre mi povedal nejaký úplne odporný týpek, že ak si máš ty záznamy, co tam máš, protože nenatáčej lidi, kteří jste neželají, jo? Aby nebyli v pozadí nějaký videozáznamy. A že dobré, že kľud, akože, ale on sa mi normálne začal vyhrážať. Akože chcel by som vám ukázať tento eskalátor, ale neviem, že či nebudú mať ľudia s tým problém, hej, aby sa ale ukážem vám takto potajomky, aby to nikto nevedel. Dobre, už som oficiálne sám a idem sa pozrieť do candy shopu. Toto je dosť husté. To majú tieto cukríky všelijaké. Je to taký chládok ako v jaskyni. Husto. Už som na Parížskej, ale je to tu pozatvárané. Chápete? Pozrite, pekné je to. Mluviť online schôzku, aby ste tam mohli ísť. Toto je úplne vibe. It's the vibe. Samé autička. Tu je Burberry, niečo pre Emily. Napríklad tento. Asi nič z tohto a určite by sa jej tam niečo páčilo. Toto je úplne iconic. Kelly, love that. Všetko je zavreté, lebo by tam bolo veľa ľudí, takže musí sa normálne dať, že na objednávku. To je celkom pekné. Momentálne som odišiel z Parížskej a idem nájsť Asian shop, aby som mohol teda kúpiť niečo Asian. So let's go. Takže bol som v nejakom obchode, kúpil som si, že bubble tea matcha drink a dve tieto žele. Som si zobral, že líči a mango, to sú úplne, že topky. A hľadám niečo ešte na jedlo, lebo som hladný a chcem si dať aj to žele, ale idem ešte kúknúť do Sephory. Kúpil som si, už to mám na brade, kúpil som si toto žele, je to fest dobré. Druhé žele. Dobre, ale toto je lepšie. To.
chutí veľmi dobre. Je to celkom dosť dobre. By tam dať trošku viac tej mači. A fakt chutí to veľmi dobre. Dávam tomuto 7,5 z 10, tomuto 8 a tomuto 9. To je dobré. Je tu ďalšia Sephora. Idem do tejto. Predtým som bol v druhej Sephore, takže idem teraz do tejto. Dával som si to Caramel de Janeiro, či Sol de Janeiro Caramel. Bolo to festo dobre voňa, úplne že super. Idem sa pozrieť, že koľko to stojí. Či nejaký snack. Dida mala teraz veľmi zvláštnu skúsenosť, ktorou sa nechce zdeliť, lebo jej zobrala 2 hodiny z života. Ale ja som bol na parížskej, takže... No, To tvrdé ja. ja že to bude tekutý čedár. Ja tu mám aj larvičky, teda kaviár malý. Chutná tu knedlu, to je mangová. Vonia to úplne mangovo. Čučňová. To je... Ja by som to ukáž. Ochutná tu mangovú. Že nie je to moc sladké. A cítiš mango. Máme tu druhú. Neviem, či tu môžete vidieť, som zvedavý. Máme tu pistáciovú ešte. Idem vám ju rozpoliť, ako to vyzerá vo vnútri. What's up, it's AKA, and I created a special that makes me feel Teplá, ale topka. Najlepšia z tých všetkých, úplne za mňa topka 10 z 10. Influencnúci som na plnom počte, influencol som aj vás. Urobil som im zadarmo reklamu, takže očakávam zadarmo buchtičky. Toto je extrémne veľa. Čo sú tieto redkvičky na vrchu? Ja som si dal udon, pozri. Chcem vyskúšať, že ako sa je s týmto.